Doktor Ladislav Pekárik z Centra biológie rastlín a biodiverzity Slovenskej akadémie vied nám povie niečo o skúsenostiach s občianskovedou na Slovensku a o ich projekte Visitor. Projekt Visitor je zameraný na mapovanie nepôvodných druhov organizmov nielen na území Slovenska. A takým ďalším cieľom nášho projektu je zvýšiť povedomie bežných obyvateľov o záujem o svoje okolie, pretože nepôvodné druhy sa vyskytujú úplne všade. Keď sa pozriete z okna, tak nejaký nepôvodný druh určite nájdete, či už je to rastlina alebo živočích. Ako dobre viete, nepôvodné druhy v súčasnosti predstavujú celkom veľký problém a výraznú výzvu, pretože sa šíria po celom svete a môžu jednak spôsobovať rôzne ekonomické škody a taktiež môžu vytlačať pôvodnú biodiverzitu. Práve cieľom tohto projektu je aj zlepšiť mapovanie týchto nepôvodných druhov a zachytiť ich šírenie v rámci Slovenska. Ďakujem vám, pán Pekárik, za informácie o vašom projekte. A projekt Visitor je teda zaradený do projektu Občianska veda. Akým spôsobom zapájate občanov do tohto projektu? Ako sa podieľajú na ňom? Ťažiskovým komponentom nášho projektu je aplikácia pre smartfóny, kde jednoduchým, ktorá je dostupná zdarma a môžete si ju stiahnuť. Táto aplikácia umožňuje jednak odosielať fotografie vašich nálezov, automaticky sú odosielané aj súradnice, čiže vieme presne lokalizovať, kde ten nález sa nachádzal. Tieto nálezy sú potom kontrolované a ak sú správne určené, tak potom sú zverejnené na webe. Čiže všetky nálezy, ktoré sú správne a dobré, tak potom sú verejne dostupné na našom webe, ktorý je prepojený s touto aplikáciou. A čo sa týka získavania užívateľov, mapovateľov, tak využívame rôzne kanály, či už sú tu rôzne články, hlavne na webových portáloch. A taktiež sa občas podarí spomenúť tento projekt aj nejakých médiách, či už v rozhlase a tuto teraz v tomto videu. Čiže do povedomia verejnosti sa veľmi ľahko dostane. Táto aplikácia, ako ste hovorili, sa dá bežne teda stiahnuť a netreba nejaké špeciálne zaškolovanie občanov alebo teda vyslovene len aplikáciu využívate na výskum a zbieranie dát. Súčasťou aplikácie je aj encyklopédia, kde sú popisy jednotlivých druhov, čiže to, čo potrebujeme mapovať, tak sú veľmi dobre popísané a sú k tomu priradené fotografie, taktiež je tam uvedené, akým spôsobom sa tento druh dá rozpoznať. Čiže týmto sa snažíme taktiež vzdelávať občanov, aby poznali svoje okolie. Dobre, ešte by som sa teda spýtala také skôr veci na projekt. Či ste pri projekte narazili na nejaké prekážky, či bolo niečo, alebo to malo ľahký priebeh, či už od podávania projektu cez samotnú realizáciu? Treba s financovaním. Financovanie projektu bolo práve založené na niekoľkých rôznych zdrojoch. A tento projekt je čiastočne naviazaný na COST projekt, ktorého som účasťou, čiže to európsky projekt, ktorý sa volá Alien CSI, čiže je to projekt založený na práve mapovanie výskytu rozšírenia nepôvodných druhov pomocou občianskej vedy. A čo sa týka financovania projektu z národných zdrojov, tie sa nám veľmi nepodarilo získať, čiže je to skôr také lepenie projektu a financovanie vývoja tejto aplikácie a webu skôr z viacerých malých zdrojov. A aj keď sme sa snažili o financovanie z nejakých väčších projektov, tak zatiaľ sme neboli úspešní. Čiže jedným z tých úskalí je financovanie, ďalším úskalím je nájsť si na tento projekt čas, pretože v podstate my to robíme popri našej práci. Nemáme zamestnaného žiadneho človeka, ktorý by sa priamo a len tomuto projektu venoval. Čiže toto je ďalšie úskalie. Ďalším úskalím, ktoré vidíme do budúcnosti, je najmä to, že ak financovanie vyschne, čiže nebudú žiadne zdroje, ako budeme ďalej
udržiavať chod tejto aplikácie, pretože tá musí prechádzať neustálým vývojom. A čo sa týka ďalších úskalí, myslím si, že celkom máme slušné zastúpenie užívateľov, a ktorých ale nevždy sa podarí úplne udržať, ale pribúdajú stále nejakí noví, čiže nálezov máme relatívne dosť. A tie nálezy sa samozrejme zvyšujú v období, keď sme tento projekt predstavili na nejakom fóre, v nejakých médiách. A taktiež ešte jednou skupinou, ktorú ja celkom úspešne využívam, sú študenti vysokých škôl, pretože v súčasnosti aj počas tejto pandémie študenti prírodovedných odborov majú povinné terénne cvičenia, ktoré nemôžu byť prezenčne, a teda využívame tieto online nástroje na to, aby sme aspoň do istej miery nahradili tieto terénne cvičenia. Áno, to bola často ďalšia otázka, také preklenutie, že či má projekt aj praktický efekt, alebo má. Takže v podstate áno, keďže sa vie prepojiť aj praktické s užitočným aj na tomto štúdiu. Áno, tento projekt áno. To je jedna rovina toho praktického využitia, druhá rovina praktického využitia by mohla byť tá, že napríklad niektoré samosprávy by si mohli prostredníctvom nášho projektu zmapovať rozšírenie nepôvodných druhov a vedeli by, kde presne ktorý, ja neviem, strom, napríklad pajaseň, ktorého aj tuto v Bratislave obrovské množstvo, kde je, a tie dáta by boli pre nich voľne dostupné, potom by tie nepôvodné druhy mohli manažovať. A premýšľali sme o ďalších rôznych a možnostiach praktického využitia. Ja si myslím, že tento projekt je napríklad veľmi vhodný pre učiteľov stredných škôl, ktorí by mohli vyhnať v úvodzovkách svojich študentov do okolia školy, nech mapujú nepôvodné druhy. Čiže aj tu je takýto, takáto rovina praktického využitia. A v rámci tohto projektu my plánujeme taktiež verziu pre v úvodzovkách odborníkov, ktorí už nebudú musieť byť kontrolovaní. A tu by sme chceli aj rozšíriť množstvo sledovaných druhov. Čiže nie len sa zamerať na tých niekoľko do 40 druhov, ktoré sú také najbežnejšie a pre nás najzaujímavejšie, ale vedeli by sme to rozšíriť aj o ostatné druhy, napríklad všetky nepôvodné, kde už ten užívateľ expert by si nemusel vyberať do zoznamu druhov, ale mal by voľnú ruku. Tak to sú veľmi zaujímavé myšlienky. Určite budú mať veľkú podporu v slovenskej vede. A ešte tak na záver by som sa teda spýtala, kde sa zrodila myšlienka o takýto projekt, aplikáciu? Ako sa to celé rodilo? Táto myšlienka vznikla po diskusii s kolegyňou, s ktorou sme vlastne tento projekt potom rozbehli. Ja som kedysi dávno premyšľal o podobnom projekte, ktorý by sa venoval len rybám, keďže som odborník najmä na ryby. A pri tej diskusii sa práve zrodila táto myšlienka, že poďme teda mapovať nepôvodné druhy. A premýšľali sme nad formou, akou formou sa práve dostať k týmto informáciám. A keďže sme mali nejaké zdroje a mali sme dobré kontakty na vývojárov, tak sme sa snažili ísť tou najmodernejšou cestou, a teda tou cestou aplikácie, ktorá je naozaj jednoduchá. To bolo veľmi dobré rozhodnutie, lebo určite to, čo sa dá stiahnuť do smartfónov, do mobilov a robiť s tým, určite priláka teda bádateľov a teda ľudí do občianskej vedy. Ešte by som, Pekarik, na vás mala otázočku, čo sa týka projektu. Či aplikácia vizitora rieši aj také situácie alebo pokrytie, kde sa ľudia zhromažďujú na rôznych častiach Slovenska rôzne, čiže či to pokrytie je aj toto zohľadňuje, alebo len čisto bez nejakých lokalizačných kritérií? Áno, o tomto probléme dát získaných občianskou vedou vieme. A tie údaje sú oveľa viac koncentrované na miesta, kde chodia ľudia, je to samozrejme. A na druhej strane ten výskyt nepôvodných druhov výrazne súvisí s ľudskou činnosťou, čiže často osídľujú pozmenené biotopy, čiže veľmi radi sa objavujú v intravilánoch, a taktiež sa veľmi radi vyskytujú v pozdĺž nejakých línií, či už líniových staveb, ako sú nejaké
diaľnice, železnice alebo potom pozdĺžvodných tokov. A to je všeobecný problém údajov občianskej vedy a ďalším problémom je to, že ak niekde nálezy nemáme, to neznamená, že tam tie nepôvodné druhy nie sú, čiže občianska veda rieši len pozitívne nálezy a negatívne nálezy v podstate nerieši. Tieto dáta, ktoré získavate, teda nejakým spôsobom ďalej musíte poprípade analyzovať, spracovávať, alebo ako ich ďalej šírite verejnosti? Ako som už povedal, všetky overené nálezy sú zverejnené na webe, čiže sú voľne dostupné a každý užívateľ si ich môže pozrieť, môže si pozrieť svoje nálezy, keďže každý užívateľ musí mať užívateľské konto, kde si potom vie na základe svojho konta zobraziť svoje nálezy, ktoré pridal do aplikácie Vizitor. Uh-huh. A ešte by ma aj taká vec zaujímala, či nejakým spôsobom vyhodnocujete v podstate tie údaje, čo sa týka nejakou formou dotazníkov, či spolupracujete aj so študentami, či nejakým spôsobom porovnávate tieto údaje invazívnym druhom. Áno, robili sme takú štúdiu v rámci záverečnej práce jednej študentky, kde nás zaujímala zmena postojov práve k problematike nepôvodných druhov a aj s využitím práve aplikácie Vizitor. A zvolili sme dvojice pôvodných a nepôvodných druhov, ktoré boli najviac atraktívne aj najmenej atraktívne. Tá atraktivita bola riešená, bola hodnotená tiež nezávislými občanmi. A pýtali sme sa na tri otázky. Ktorý z tejto dvojice je pre nich atraktívnejší alebo menej atraktívny? A ďalšou otázkou bolo, ktorý by radšej chránili? A poslednou otázkou bolo, s odstrelením ktorého by súhlasili? A tento dotazník sme najprv použili predtým, než dostali participanti akokoľvek informácie o nepôvodných druhoch. A potom sme týchto participantov rozdelili do troch skupín, kde po niekoľkých mesiacoch opäť prvá skupina, ktorá bola kontrolná, dostala tie isté otázky. A ten istý dotazník bez akejkoľvek informácie. Druhá skupina dostala ešte prednášku o nepôvodných druhoch, kde sa oboznámili s touto problematikou. A tretia skupina, a v tretej skupine bola ponúknutá práca práve s Vizitorom. A zistili sme, že pri tej kontrolnej skupine sa postoje týchto ľudí nezmenili, ale pri tých ostatných dvoch sa tieto postoje zmenili v prospech pôvodných druhov, kde dokonca tá aplikácia Vizitor bola o niečo lepšia ako prednáška. A taktiež sme na inej akcii už zisťovali taktiež koreláciu s vekom participantov, a tam sme zistili, že čím bol participant starší, tak tým sa mu menej menili tie postoje k tým pôvodným v prospech pôvodných druhov. Veľmi zaujímavé výsledky. Takže projekt je veľmi pestrý určite a držím palce, že bude pokračovať aj ďalej a že sa všetky problémy vyriešia, ktoré aj keď sú. Tak ďakujem Ladislavovi Pekárikovi, doktorovi, za vyčerpávajúce informácie o projekte Občianska veda a jeho projekte Vizitor. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.